Dobrý deň, priaznivci šachu a šachovej histórie. Pokračujeme v našom seriáli História šachu v Trnave a Panteón šachových osobností druhou časťou, ktorú som nazval Pohľad do dávnej trnavskej šachovej histórie. Aby som načrel hĺbšie do šachových začiatkov v Trnave, preskúmal som podklady, ktoré mi zveril Vlado Hagara. Vlado som už spomenul vo videu s názvom Živý šach v Trnave v roku 1964. K niektorým dôležitým informáciám zasa jemu prispel Jozef Soršák, v minulosti predseda Slovenského šachového zväzu, a to v rokoch 1979 až 1990, šachový historik, hráč, tréner, ale aj šachový rozhodca a hlavne nadšenec šachu. Ten Vladovi v októbri 2014 píše takto. Ten klub v Trnave sa volal Convictus, čo znamená v latinčine spoločnosť. V jedných maďarských novinách bola uverejnená šachová úloha 3. februára 1878 a dňa 10. marca 1878 tie isté noviny uverejnili správne riešenie a správnych riešiteľov a medzi nimi bol uvedený aj klub v Trnave. Ostatní riešitelia boli jednotlivci. To znamená, že vo februári 1878 už v Trnave ten klub existoval. V tom čase sa po založení klubu museli dávať schvaľovať stanovy klubu úradom, možno, že niekde niečo v archíve existuje. Tu sú dôkazy. Tretí riadok od spodu, nať som baton, dvojbodka a convictusi sacer. Správne by malo byť sacer s pomlčkou a s dvomi k, pred pomlčkou, ako je to v riadkoch nižšie. V preklade to znamená šachový krúžok. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou vznikol organizovaný šach v Trnave už v roku 1878 alebo skôr. A Jozef Soršák pokračuje. V roku 1893 sa márne pokúšal založiť v Trnave šachový klub silný hráč, trnavský právnik dr. Armin Just. V tlači sa sťažoval na to, že sa mu nedarí v Trnave klub založiť. Podľa tejto informácie, teda ten klub, ktorý bol založený už v roku 1878, zrejme neexistoval. Preto hral Just majstrovstvá šachového klubu v Bratislave v roku 1893 a to nie hociako. Skončil na 3. mieste. Na 1. mieste skončil známy majster Viktor Exner, ktorý viac rokov pôsobil v Bratislave a rok predtým úspešne hral zápas so známym autorom protigambitu Adolfom Albinom z Viedne. Teda nebol to hociaký hráč. Na 2. mieste bol Ignác Fuky, silný hráč, ktorý hral viackrát aj na zájazdových turnajoch mimo územia Slovenska a má viacero partií uverejnených vo vtedajších šachových časopisoch. Nuž ale Trnava sa stáva v súvislosti so šachom známou ešte pred týmto dátumom. Pravda, nejedná sa o klasický šach ako súboj dvoch hráčov, ale o šachové skladby. Teraz vyberáme z trnavského časopisu Novinky z Radnice, vydané v júli 2011. Kto bol teda prvým slovenským šachovým skladateľom na Slovensku? Áno, stal sa ním grof Arnold Pongrác, ktorý sa narodil ešte v júli 1810 v Nededzi pri Žiline. Tam žil do roku 1850, študoval právo v Bratislave a vo Viedni. Niekoľko rokov bol dôstojníkom z povolania, neskôr štátnym úradníkom. Približne v rokoch 1855 až 56 žil v Bratislave a potom 34 rokov v Trnave, kde aj zomrel 7. júla 1890 a kde je aj pochovaný. Zo šachovej tvorby Arnolda Pongráca máme k dispozícii iba niekoľko jeho skladieb. Autor niekoľkých stoviek šachových skladieb získal úspechy na prvých historických kompozičných súťažiach a najmä svojimi samomatmi si stál do radov priekopníkov kompozičného šachu. Svoju šachovú prvotinu uverejnil v aprílovom čísle časopisu Wiener Schachzeitung v roku 1855. Najväčšie úspechy dosiahol v samomatoch. Pravdepodobne mal zmysel pre humor, keď svoje šachové skladby uverejňoval pod pseudonymom Einsiedler von Tyrnau.
trnavský pustovník, čo je pre grófa nezvyčajné. Je však zaujímavé, že Pongrác prejavil aj výborný cit pre dvojťažky, ktoré sa v tých časoch ešte veľmi nepestovali. Dôkazom tohoto tvrdenia sú aj dva problémy, na ktoré ste sa doteraz dívali. A poďme ďalej. Časopis Československých šachistů číslo 2 z roku 1920 na strane 31 uvádza: Trnava. Ve zdejší Slovenskej národní jednote vzbuzen zájem o šach gymnaziálnym profesorem Františkem Pšečkem, bývalým členem šachového klubu Dobrusky v Praze. Hraje sa na dvoch na troch šachovniciach, v kaviarne sa pestuje šach dosti Čile, hlavne Maďari a dôstojníci. A na strane 93 potom Praha. Výbor ústrednej jednoty československých šachistov konal schôdzu dňa 26. mája. Prijatí za nových členov priamo boli František Pšeček Trnava a V. Jahoda z Bolíkova. A prichádzame k hlavným a precízne zdokumentovaným informáciám. Na jeseň 1982 roku som dostal do ruky list od pána Josefa Hežmánka z Tábora v Čechách, adresovaný šachovému oddielu telovýchovnej jednoty Lokomotíva Trnava. Bola tam veľká fotografia a text, z ktorého vyberám. Niekedy v roku 1980 zaslal som pánovi inžinierovi Bakošovi nejakú dokumentáciu o založení šachového klubu v Trnave v roku 1923, ktorý som spolu zakladal. Našiel som vo svojom archíve fotku prvého šachového turnaja, ktorý sa uskutočnil po založení klubu. Ak sa vám hodí, nechajte si ju. Fotku vám posielam vzhľadom k tomu, že mám 84 rokov, čoskoro tu nebudem a fotka by po mojej smrti prišla na zmar. Tešia ma úspechy vášho oddielu pri poriadaní medzinárodných turnajov a prajem vám hodne úspechov do budúcnosti. Pracoval som vtedy ako ekonomický námestník v železničných opravovniach a strojárniach v Trnave. Bol som členom výboru telovýchovnej jednoty a predsedom oddielu a nemienil som tento list len tak niekde odložiť a v budúcnosti s ním pracovať. Keďže som služobne často trávil čas v Čechách, využil som prvú príležitosť, keď som prechádzal okolo Tábora a pána Hežmánka som osobne navštívil. Stálo to za to. Dodnes môžem počuť z magnetofónovej pásky jeho výpoveď a svedectvo, ako to bolo v minulých dobách po vzniku samostatného Československa. Pri tejto príležitosti poviem, že pán Hežmánek bol vždy a do svojej smrti v 86 rokoch aj zostal veľkým priateľom Slovákov, prežil tu svoje mladé roky a hoci musel v predvojnových rokoch, ako mnoho iných Čechov, narýchlo odísť, nezanevrel a veľmi ho potešila naša reakcia. Z jeho autentického rozprávania vyplýva, že bol skoro priamo pri tom, keď sa rozhodovalo o odsune Čechov. Podľa jeho rozprávania sedel s kamarátmi v nejakej reštaurácii v Žiline, tam vtedy slúžil, keď zo Salónika vyšiel Šaňo Mach s kolegami a k ich stolu povedal, že veľmi rýchlo budú musieť zo Slovenska odísť. Ako povedal, zasmiali sme sa a považovali sme to za hlúposť. Bohužiaľ, za 5 dní to bola pravda a ja som musel narýchlo opustiť Žilinu. To bolo niekedy v novembri 1938, asi mesiac po vyhlásení autonómie Slovenska, čo sa udialo 6. októbra 1938. Tu je fotografia z obálky z turnaja v roku 1923. Pár mien, ktoré šachistom môžu niečo povedať. V stoji. Druhý zľava kaviarník Diamant, tretí je výborný šachista Precmajer, 11. celkom vpravo je Josef Hežmánek. Sedia, druhý zľava Bril, tretí podpredseda učiteľ Procházka a 9. vpravo je víťaz Rakovský. Pána Hežmánka sme pozvali do Trnavy, aby sa zúčastnil veteránskeho turnaja, ktorý sme usporiadali v rámci šachového festivalu Tyrnavia. Stal sa rýchlo stredobodom záujmu všetkých ľudí. Z bohatej korešpondencie vyberám z listu zo 16. decembra 1982.
Nadpis z mého šachového zápisníku. Ďalej budem pokračovať po slovensky. V roku 1923 som bol z Českého Tešína premiestnený do Trnavy. Až tu sa rodí môj definitívny záujem o šach. Príčina je logická. Ďaleké odlúčenie od rodiny a priateľov, samota. S futbalom a inými športmi som skoncoval, karty som nehral, nefajčil ani neobľúboval krčmy, čo som teda mal robiť? Šachistov bolo na Slovensku dosť, prevažne Židov. Vysedávali v kaviarniach, hrali bridge alebo šach. Moje zoznámenie sa s šachistom, učiteľom Procházkom, ma priviedlo do kaviarne, kde sa hral šach skoro celý deň. Bola to kaviareň u Diamanta. Kader hráčov tvorili hlavne Brill a jeho syn, Rakovský, Pretzmajer, Einstein, Andok, fotograf a kaviarník Diamant. Zapadol som medzi nich a tým začína história mojej šachovej kariéry. Po bližšom zoznámení sa s učiteľom Procházkom sme sa dohodli, že založíme šachový klub v Trnave. Zo strany miestnych šachistov neboli námietky. Prišli schválené stanovy a na ustanovujúcej schôdzi Trnavského šachového klubu bol zvolený za predsedu Procházka, jednateľom Rakovský a zapisovateľom ja. Nový klub vypísal kvalifikačný turnaj, záujem bol veľký, preto bol usporiadaný v 2 triedach. Po kvalifikačnom turnaji boli usporiadané prvé majstrovstvá Trnavy. V tomto turnaji som sa prekvapivo delil o 2., 3. cenu, rovnako ako v mojom prvom turnaji v Bogotole na Sibíri. Len cena nebola taká exotická ako vtedy, kde som dostal plechovku ananásového kompótu. Po tomto turnaji som dostal punc silného hráča. Za Trnavu som odohral 3 zápasy, 2-krát proti Bratislave, raz proti Seredi. S Bratislavou som prehral, so Sereďou vyhral. Trnava mala 18 000 obyvateľov, bolo tu lacno, ale mesto bolo bez kanalizácie, nikde žiadna rieka, park alebo les, v lete všade prachu. Pitná voda bola zlá, silno vápenitá, kto nebol na ňu zvyknutý, trpel žalúdočnými ťažkosťami. To sa stalo aj mne a preto som po ročnom pobyte v Trnave privítal preloženie do Žiliny. Po skriptum, v Trnave som slúžil ako rodmajster pomocného zdravotníctva vo Vojenskom ústave pre nervovo chorých na oddelení Malý Kláštorek, kde som aj býval. Priložil tiež výpisky z československého šachu v roku 1924. Sú tu výsledky zápasov so Sereďou a Bratislavou, ale napríklad aj informácia, že Československý klub šachistov v Trnave sa presťahoval z kaviarne Diamant do kaviarne Thalmayner. Ďalej, že 15. marca tu odohral majster Opočenský simultánku o 20 partiách, z nich 13 vyhral, 1 remizoval a 6 prehral. A 30. novembra tu odohral doktor Emanuel Lasker simultáne 26 partií, z toho 21 vyhral, 1 prehral a 4 remizoval. Emanuel Lasker, narodený v roku 1868, zomrel v 41. roku už ďalšieho storočia. Nemecký šachista, matematik a filozof, ktorý bol 27 rokov majstrom sveta v šachu v rokoch 1894 až 1921, čo bolo najdlhšie panovanie zo všetkých oficiálne uznaných majstrov sveta v šachu v histórii. Ten vyhral napríklad v roku 1923 turnaj v Moravskej Ostrave, takže sa v týchto našich končinách často pohyboval. Alexander Alexandrovič Aliechin, majster sveta v rokoch 1927 až 1935, a 1937 až 1946 bol tiež častým hosťom na Slovensku. V rokoch 1922 až 1923 hlavne v Košiciach a v Bratislave. V Trnave odohral simultánku dňa 22. marca 1925 a výsledok? Pri 40 zápasoch 33 víťazstiev, 5 remíz a 2 prehry.
V rokoch 1933 a 1938 odohral Aljechin na Slovensku 775 simultánnych a konzultačných partií. Tu sú aspoň niektoré udalosti z týchto rokov. V roku 1922 zápasy s odvekým rivalom, športovým rivalom z Bratislavy, Bratislava Trnava 12-1 a v odvete, ktorá sa takisto hrala v Bratislave, 8-3. V roku 1930 zápasy s Nitrou, prvý zápas v marci v Trnave v roku 1930, výsledok pre Trnavu 6,5, 5,5, odveta, ktorá sa hrala v Nitre o mesiac neskôr, Trnava znovu vyhrala 7,5, 5,5. Vo februári 1932 zavítal do Trnavy veľmajster Salo Flór, odohral simultánku, 36 hráčov, z toho 31 víťazstiev a 5 remíz. Bol tu tretí raz. Hralo sa o 20. hodine večer, končilo sa hodinu po pol noci. A spomeňme založenie ďalšieho šachového spolku v Trnave. Krajinský úrad v Bratislave posiela dňa 2. júna 1934 schválenie stanov prvého československého klubu so sídlom v Trnave. Adresované je predsedovi spolku Adolfovi Getzlovi. Súčasne je pripojený výmer na dávku za vykonaný úkon. Z ďalších dokladov potom vyberám. 28. apríla 1936 oznamuje tento klub okresnému úradu v Trnave zloženie funkcionárov na rok 1936. Predseda Adolf Getzl, miestopredsedovia Brill a doktor Grossman a jednateľ Alois Zúbek. Všetci z Trnavy. Miestna jednota má 33 členov. A ako to bolo v ďalších rokoch? Hrali sa zápasy medzi mestami, často sa spomína Nitra, Sereď, Bratislava, Nové Mesto nad Váhom. K dispozícii sú niektoré výsledky aj zostavy, ale nie je našim cieľom teraz a tu rozoberať tieto súťaže a výsledky. Na ukážku však prikladám záznam zo súboja ŠK Trnava a ŠK Bratislava. Hlavne preto, že Trnava vyhrala, hoci v minulosti dostala aj nejaký ten debakel. Poslal Jozef Soršák. Záznam je teda z majstrovstiev západoslovenskej župy v roku 1935 medzi družstvami Trnava a ŠK Bratislava, v ktorom boli tieto výsledky. Nech sa páči, pozrite sa. Bratislavský šachový kraj na svojom valnom zhromaždení 29. januára 1950 previedol likvidáciu bývalej západoslovenskej župy a zvolil si krajský výbor Slovenského šachového svazu v tejto zostave. Predseda Štefan Kováčik, podpredsedovia Škrabák a Šmit, tajomník Jonáši. Nasleduje množstvo mien, z ktorých nás zaujíma len jedno meno, a to Beneš, náš neskorší člen klubu. Ešte z textu vyberám. Vo výbore sú pekným počtom zastúpené vidiecké kluby. Z bratislavských šachistov vidíme tu mená tých šachistov, ktorí sú nám dobre známi ako zakladatelia a funkcionári šachových odborov závodných klubov. Nový výbor úspešne bude môcť rozvinúť činnosť, ak sa mu podarí nájsť spolkovú miestnosť, vhodnú sieň pre turnaje kvalifikačné a masové šachové podniky, ktoré hodlá usporiadať za spolupráce šachových odborov. Napadlo ma, že by som prepojil túto históriu s našim klubom Lokomotívy z Trnava. Ten vznikol v roku 1950. Hľadal som v zostave nejakých železničiarov, veď náš klub patrí pod železničné opravovne a strojárne, ale nenašiel som. Nevadí, historické prepojenie však nastalo s osobou pána Hežmánka o 59 rokov neskôr. Pán Hežmánek sa stal čestným členom nášho klubu a v svojom liste sa k tomu vyjadril takto. Vážený pán predseda, vážení a milí členovia šachového oddielu, som nesmierne dojatý pozornosťou, ktorú ste mi po dobu šachového festivalu venovali a nakoniec ma poctili vysokým uznaním, udelením čestného členstva. Nezaslúžil som si toľko pozornosti, veď som bol v Trnave len krátku dobu a väčšinu šachovej činnosti uskutočnil v Žiline.
Trnava má však zásluhu, že tam som si uvedomil, že je dôležitejšie organizovanie šachu pred praktickou hrou a tomuto poslaniu som zostal po celý život verný. Čestné členstvo vo vašom oddieli ma zaväzuje, aby som pokiaľ budem žiť si toho vážil a prijal vám ďalšie skvelé úspechy. V Trnave som začínal a myslím, že láskou k Trnave skončím. Ďakujem vám za všetko, čo ste krásne pre mňa urobili. Nikdy vám to nezabudnem. Je to pekná odmena za moju 60-ročnú prácu v šachu. Uisťujem vás svojou trvalou oddanosťou a som s priateľským pozdravom. Josef Hežmánek v Tábore 7. apríla 1983. Tu dnešné rozprávanie končím. V ďalšej časti sa budeme zaoberať šachovým oddielom Lokomotívy Trnava. Tu si budete môcť porovnať naše výsledky s tým, čo urobili naši predchodcovia. Úprimne povedané, niektoré veci a udalosti z tej doby majú môj stály obdiv. Stačí si pozrieť len, kedy hrávali šach, veľké simultánky po 20. hodine, aj klubový život vo večerných hodinách. Vtedy nejakú celospoločenskú podporu asi nemali a iste vkladali do diela vlastné finančné zdroje. My sme to nerobili tiež pre peniaze, ale podporu sme mali na všetkých frontoch a veľkú. Či to bolo našim prístupom a postavením, alebo len tak, je na úvahe poslucháča. Fakt je, že našu prácu a výsledky uznávali nielen doma, ale aj v šachovom svete. Pamätám si, ako mi raz prítomný ruský novinár Žuravliev povedal a ukázal, čo napísal do ruského časopisu Šachmaty. My Rusi vieme hrať výborné šach, ale organizovať ho sa treba ísť učiť do Trnavy a k Dubravskému. Činnosť šachistov Lokomotívy predstavím v týchto oblastiach. Súťaže družstiev a jednotlivcov, medzinárodné kontakty, v tom Pasilantu Helsinki z Fínska, Transtroj Sofia Bulharsko, Nemecko, Maďarsko, Poľsko a iné. Potom je tu Medzinárodný šachový festival, Tyrnávia, ďalej Panteón šachových osobností a rôzne vrátane vývoja po roku 1990. Zatiaľ dovidenia a prajem pekný deň.